Volám sa Jaroslav Ľahký, kľudne mi môžete aj samozrejme tykať, keby sa potom nejako vidíme. Máme tu aj stánok vlastne. A ja sa venujem trošku netradičným veciam oproti, nie je to teda, že Bitcoin. Je to predovšetkým cirkadiálna biológia, cirkadiálny rytmus, ak to niekomu niečo hovorí, kvantová biológia, mitochondrie, veci okolo toho. Napísal som nejakých 10 rokov dozadu aj 2 knižky práve k týmto problematikám, čo je vlastne aj dôvod, prečo ma Matiáš s Martinom sem zavolali, aby som vám ľuďom, ktorí sa venujete Bitcoinu predovšetkým, oznámil niečo alebo povedal niečo aj k tejto druhej stránke, vaše zdravie, to, ako vaše telo funguje, pretože je to asi ako každý chápe veľmi úzko prepojené. Keď mám peniaze, ale mám zdravie, tak tiež si nežijem dobre, ale takisto keď som bohatý a neslúži mi zdravie, tiež to nie je úplne v poriadku. A keby som mal teda to, čo dnes budete počuť, alebo aj moju prácu nejako možno jednoducho pomenovať, tak by som to vedel prirovnať k pomenovaniu vás, že väčšina z vás, aj vrátane seba sa možno označíme za Bitcoin maximalistov, tak ja by som sa možno aj pomenoval, že mitochondriak maximalista. Čiže človek, ktorý naozaj kladie dôraz a snaží sa robiť všetko pre svoje mitochondrie, zároveň sa teda niečo aj o nich učí, aj učím druhých ľudí. A dnes si teda povieme niečo o mitochondriách, o vašom zdraví, povieme aj niečo o financiách, o tejto stránke, hoci to je skôr vaša oblasť. Ale hneď na úvod, prečo je to dôležité, aj čo sú to nejaké mitochondrie, tak je to v podstate nejaká malá baktéria, ktorá je v našom tele, ale máme ich trilióny a reálne tieto baktérie, mitochondrie, hlavne pre ľudí, ktorí naozaj o tom moc nevedia, tak produkujú možno 99,9% energie, ktorá v ľudskom tele vzniká. Každý vieme, že musíme mať energiu, tak vzniká v tých mitochondriách, takisto sa tam nejakým spôsobom uskladňuje, transformuje a teda mitochondrie naozaj produkujú našu energiu. A keď mitochondrie sú zlé, tak my nemáme energiu, cítime sa zle, sme chorlavejší, zdravie je horšie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj to zdravie, financie veľmi úzko spolu súvisia. A začne možno teda nejakým hodnotovým rebríčkom. Postupne potom prejdeme aj k mitochondriám a myslím si, že pre každého, aj pre ľudí, ktorí sú v tomto, že úplní laici, ale ak ste tu, viem, že aj nejaké ešte prídu, ktorí už sa v tejto problematike orientujú, tak každý si tu dnes odniesie niečo, myslí si, že nové a minimálne vám to možno otvorí nový uhol pohľadu na vaše telo, na veci okolo nás, to, čo sa v nás deje. Pretože často aj prirovnám, alebo dnes to aj prirovnám, že mitochondriu ku zlatu. A bude to, myslím si, že veľmi zaujímavá vec. A začneme teda nejakými takými hodnotnými alebo hodnotovými rebríčkami. Keby som sa asi začal pýtať ľudí, čo samozrejme teraz nejdem, alebo aj kdekoľvek vonku, že čo vás baví v živote, alebo aké máte teraz nejaké priority, hodnoty, tak každému je jasné, že odpovede by boli rôzne. Niekoho teraz napríklad baví nejaký koníček, niekto športuje, niekto je v období starší človek, že sa venuje vnúčatám, chce proste tráviť čas s deťmi, s manželkou, so synom, proste čokoľvek iné. Čiže tie rebríčky nejaké hodnotové máme rôzne, takisto nejaké záľuby. Ale hneď na tomto si dokážeme laicky predstaviť, že keby naozaj niekto povedal, že mňa teraz baví šport, ja proste robím všetko preto, aby som, neviem, nabehal nejaké kilometre, chcem ísť na nejakú súťaž, tak keď ten človek sa ráno zobudí a proste spraví 10 krokov, cíti sa mizerne, naozaj slabý, nemá energiu, tak proste tá jeho hodnota, ktorá ho síce baví, tak nedokáže ju naplňať. To isté sa dá považovať pri všetkom ostatnom, keby chcem byť s vnúčatami, ale nedokážem zdvihnúť malé dieťatko, lebo ma všetko bolí, čiže tá energia, to zdravie není dobré, tak tiež nedokážem tú inú hodnotu nejakým spôsobom naplňať. A toto je vlastne hneď taký prvý príklad, že nech mám akékoľvek v živote nejaké hodnotové rebríčky alebo niečo, čo mám možno na tom svojom pomyselnom špice, tak vždy je tomu nadradené, či už si to pripustím alebo nie, či už si to uvedomujeme alebo nie, tak vždy je tam to zdravie a financie nadradené všetkým týmto priečkam. Naozaj niečo, čo myslím si, že každý s tým budeme súhlasiť. Keby nemám peniaze, tak proste musím chodiť do roboty, som nešťastný, lebo neviem zaplatiť nájom, deti do školky a tak ďalej, takže potrebujem nejakým spôsobom niečo finančne a to isté teda to zdravie. Ja sa opakujem, že keď sa ráno zobudíme mi zle, alebo proste som chorý stále, tak neviem naplňať práci, neviem byť výkonný, neviem sa venovať žene, rodine, deťom a tak ďalej. Tak vždy sú tu nejaké teda prvotné priečky, čiže financia a zdravie, ktoré sú v podstate nadradené všetkým ostatným a mali by byť v prvom rade naplnené tieto hodnoty, tieto sú teda prvé priečky, aby som vedel naplňať tie ostatné, alebo aby som mohol byť nejakým spôsobom normálny, zmysluplný človek. Preto sa má nejakým spôsobom takto vyznačené. A čo sa týka teda začnem tou finančnou stránkou, to je vec, ktorú samozrejme vy, väčšina z vás viete, takže pre vás to bude len taký nejaký sumár, ale potom veľmi pekne nadviažem na ten môj svet kvantovej biológie, kvantovej fyziky. Že keby som sa teraz nie na bitcoinovej konferencii, ale povedzme vrátane, alebo vonku z bitcoinovej konferencie začal ľudí pýtať,
že OK, teda zhodneme sa na tom, že financie sú dôležité, asi by nikto nenamietal, že čo považujete nejakým spôsobom za nejaký ten uschovávateľ tej svojej finančnej hodnoty, alebo teda, že akým spôsobom teda tie financie zhromažďujete. Tak priemerný človek, opakujem, mimo asi tejto konferencie, by pravdepodobne prvá vec, čo by ho napadla, je to nejaký bezvýznamný papierik, ktorý sa odborne tá volá bankovka, ktorá reálne teda nemá nejakú svoju vnútornú hodnotu, ale vieme, že je tu nejaká, povedzme, centralizovaná inštitúcia, niečo, čo teda tie bankovky vytvorilo, ktorá musí mať nejaký trust, teda nejakú dôveru v tých ľuďoch, ktorým teda tie bankovky dáva. A tá inštitúcia teda tým bankovkám dávala nejakú hodnotu, ako je to u nás, povedzme, štát, banka a tak ďalej. A my všetci teda tým, že tej banke, tej inštitúcii nejako dôverujeme, tak sme si povedali, že OK, akceptujeme to. A teda tá bankovka mi tú hodnotu nejakým spôsobom uskladňuje a ten priemerný človek teda, opakujem, mimo povedzme tejto konferencie, je naozaj šťastný, keď mu niekto v práci šéf dá nejakú bankovku, že má teda nejakú tú finančnú stránku, finančnú hodnotu a vie s tým povedzme si niečo nakúpiť, zaplatiť a uspokojiť nejaké tie svoje prioritné hodnoty, ktoré sú teda nad týmto. A je to samozrejme všetko v poriadku, každý máme nejaké svoje hodnoty, alebo teda každý považujeme niečo iné za hodnotné, ale čo asi sme bohužiaľ väčšina prežili, aj prežívame, obzvlášť, ktorí sme tu, alebo ktorí ste tu aj Slováci, pretože u nás sa to aj tento rok dialo. Vieme, že s tou bankovkou sa tým, že je teda nejakým spôsobom ľahko kontrolovateľná, tak sa dá potom teda aj tá hodnota zvyšovať alebo znižovať, už len pomocou obyčajných daní. U nás nedávno na Slovensku prišiel transakčný, alebo teda nejaká transakčná daň. Niekto sa ráno zobudí, povie si, poďme ľudí ešte viacej zdaniť. Takže povedzme ja, alebo niekto z vás, kto pracujete, že nie ste podnikatelia, priemerne človek, dajme tomu 160 hodín svojho života za mesiac odovzdá svojmu šéfovi a ten mu na oplátku teda vymení, že tu máš taký priemerný slovenský plat 1000 eur, či nejakých 10-100 eurových bankoviek, tak ten človek je šťastný. A povedzme príde nejaký takýto zákon, či nejaká tá inštitúcia si zmyslela, že poďme ľudí zdaniť. A povedzme v jeden mesiac ten človek si za tých 100, alebo teda 10-100 eurových bankoviek nakúpil 5 kg mesa, nejaké mlieko farmára, zaplatil nájom deťom škôlku, prípadne sebe nejaký zážitok, nejakú službu, nejakú dovolenku. A ten druhý mesiac, povedzme, tá hodnota nejakým spôsobom trošku znížila tej bankovky, pretože cena služieb potravín vzrástla, tak s tými istými peniazmi už zrazu nakúpi menej, tak si automaticky samozrejme uvedomí, že mám síce tú finančnú nejakú teda niečo, čo považujem za ten uskladniteľ tej finančnej hodnoty, ale asi teda naozaj to není bohvie čo, pretože mi to niekto takto ľahko manipuluje, ale väčšina ľudí samozrejme s tým aj tak nič nerobí, ide ďalej v tom nejakom krysom kruhu, keď to mám takto nazvať, a pokračuje ďalej. Ale potom sú tu povedzme za mňa osobne, že inteligentnejší ľudia, ako povedzme vy, nejakí bitcoiner, alebo teda ľudia, ktorí sa venujú aj nejakým iným oblastiam, nielen teda, že zbierajú bankovky, pretože rozumný človek, keď má teda nejakú tú svoju finančnú gramotnosť alebo si uvedomuje, že teda potrebuje sa niečo o tom učiť, aby tie hodnoty mal v tom živote nejakým spôsobom naplnené, aj tie finančné, tak zistí teda, že OK, tak ja môžem povedzme aj investovať, alebo môžem svoj čas nielen vymieňať šéfovi za jeho nejaký cieľ, ale môžem začať podnikať, niečo pre seba robiť, alebo si môžem, keď to povedzme sa bavíme o tom uskladňovaní, tak si môžem napríklad uskladňovať tú nejakú finančnú hodnotu nielen v tých bezvýznamných bankovkách, ale môžem si napríklad kúpiť pozemok, keď mám peniaze naviac, že opäť každý asi vie, že cena pozemkov plus minus, dajme tomu v tých rokoch vzrastá, čo sa samozrejme vyrovnáva nejakým spôsobom cene tých služieb, potravín a tak ďalej. Takže tú hodnotu mi to v priemere toho času plus minus nejakým spôsobom zachová. No a niečo podobné zase môže byť napríklad Bitcoin, tiež väčšina z vás asi niečo vlastní alebo teda rieši s týmto. Tiež je to veľmi dobrý uskladniteľ hodnoty, tiež je to niečo, čo není až tak ľahko nabúrateľné, aj keď vždy je to teda nejaká malá pravdepodobnosť. Tiež si tam teda môžem nejakú tú svoju finančnú hodnotu uložiť a viem, že teda keď tomu človek trošku rozumie, tak vie, že v priemere, povedzme v tých rokoch to tiež nejako drží tú hodnotu. Povedzme aj zlato, tiež veľmi zaujímavá vlastnosť, kameň, možno niektorí z vás tiež investujete do zlata. Pardon. Tiež to udržuje tú hodnotu a prečo to hovorím? Pretože keď si odmyslíme teda tie bankovky, tak tieto nejaké uschovávateľe tej hodnoty, čiže povedzme nejaký pozemok, zlato, bitcoin alebo teda nejaké ďalšie veci, tak sú preto lepšie z logického hľadiska, že naozaj tú hodnotu lepšie uskladňujú, pretože spĺňajú nejaké, nazvime to nejaké parametre toho dobrého uskladniteľa hodnoty. A jedným z tých parametrov je napríklad nejaká výnimočnosť, že proste to, do čoho teda tú svoju finančnú hodnotu chcem si uskladniť, aby mi to uchovávalo, tak musí byť niečo výnimočné, samozrejme, aby to teda malo pre mňa zmysel aj pre ľudí. Pozemok je to niečo, v čom viem žiť, bývať, čiže viem sa postaviť dom, takže hodnota je jasná. Vezme Bitcoin, tiež v tom vidíme každý možno nejaké iné, ale napríklad, že dokážem presúvať peniaze
povedzme, skrz svet, bez toho, aby som niekomu hneď tvár skenoval alebo odovzdával svoje údaje a tak ďalej. Nepotrebujem ísť do banky, vybavovať si účet. Tiež to má nejaké vlastnosti. Zlato je krásne, leskne sa, nejaký tvrdý kov, kameň, že má to splnenú túto výnimočnú vlastnosť. Tiež to musí byť nejakým spôsobom hodnotné alebo byť potom dopyt, proste, aby to ľudia chceli, že keď už to teda chcem vlastniť, uskladujem si do toho tú finančnú hodnotu, tak musím byť schopný to v čase, povedzme, nejakým spôsobom predať, alebo teda, keď chcem z toho niečo vyťahnuť. Takže musí to spĺňať aj túto priečku, tiež pozemky vieme, že to spĺňajú, zlato, bitcoin a tak ďalej. Ale potom je tu tretia veľmi dôležitá vlastnosť, čo tiež asi každý z vás pozná, musí to byť nejakým spôsobom obmedzené, v obmedzenom množstve. Pretože keď bankovky človek dokáže tlačiť neustále, tak vieme, čo sa stane, dokážeme veľmi ľahko znížiť ich hodnotu, keď je strašne veľa, čo sa v podstate aj dialo. Pozemok, vieme, že pozemok, planéta je nejakým spôsobom obmedzená, asi sa nenafúkne, takže keď si kúpim pozemok, je síce pravda, že možno v budúcnosti budeme niekde môcť letieť, ale nie je to až taká bežná vec. Ľudí pribúda, takže ten dopyt tam skôr zrastá, takže taktiež je to skvelá vec, kde uskladiť nejakú tú svoju finančnú hodnotu. A takisto to zlato napríklad, že tiež je svojím spôsobom obmedzené, že poznáme na základe nejakých geologických rádiových nálezov, že koľko plus minus sa nachádza zlata, vieme, ako vzniká. Vieme napríklad, že vzniká pri supernovách, pri nejakých ťažkých zrážkach a zakiaľ teda naozaj nepríde nejaká technológia, čo možno v budúcnosti, že preletíme niekde niekoľko tisíc svetelných rokov na inú, hlavne asteroid, ktorý bol v blízkosti nejakej supernovy, kde sa možno to zlato bude nachádzať, tak na Zemi je ho teda obmedzené množstvo, pre ľudí tým pádom má tú hodnotu, že sú ochotní do ňoho investovať, pretože vieme, že ho nikto nebude vyrábať. A teraz, keď sa nad týmto zamyslíme, že predstavme si taký srandovný príklad, aspoň pre mňa osobne, že by, povedzme, nejaký alchymista teraz dokázal prísť, ja neviem, s nejakou rastlinkou, že toto je nejaký strom, nazvime ho zlatá jabloň alebo niečo takéto, že na ňom bude rásť zlato. Tak ja si dnes poviem, že mám nejaké problémy finančné, zoberiem si nejaký zlatý prsten z domu, po babičke prídem k zlatníkovi, viete čo, že potrebujem teda peniažky, že akú má tento prsteň hodnotu, pozrie ho, hodnotí, bla bla bla. Viete čo, že 10 000 eur vám môžem dať, že to je jeho hodnota, tak vytešený, že OK, môže byť a zlatím ja, tak to dá len 2 eurá, že má síce 10 000, ale dám len 2 eurá za to. Tak sa samozrejme asi pozriem, že čo sa deje, že či ste blázon a on by mi povedal, že viete čo, má síce tú hodnotu, ale teraz je leto, za 2 mesiace mi na strome vyrastie 1000 takýchto prstenov, lebo vlastní zlatý strom, tak automaticky už to nie je obmedzené, už je to neobmedzené, lebo tým dokáže manipulovať, viem si vysadiť strom, tak to isté zlato, tá istá vlastnosť, ale už pre tých ľudí nemá takú hodnotu, proste takmer bez ceny nejaký šperk. Niečo, čo si každý dokáže predstaviť a je to reálne tak, alebo teda, že stalo by sa to, keby sme ten strom mali. A schválne som teda spomenula nejakú alchýmiu, pretože možno ste to niekedy počuli, je to taká známa povesť, aj keď je samozrejme viacej, či to bola pravda, neviem, ale teda, že v minulosti boli rôzni alchymisti, ktorí sa pokúšali zlato vyrábať. Potom je tam s tou slávnou mincou, teda, že niekto prišiel s tým, že má nejaké zlato prekrala, tak samozrejme to tam ponorili do vody, tým, že má zlato nejakú svoju špecifickú vlastnosť, je to nejaký chemický prvok, tak zistil teda, že tá voda sa nevytlačila v takom množstve, čiže klamali, tak ho obesili alebo zabili. Ale tam boli nejakí alchymisti, ktorí sa o to pokúšali a my dnes v podstate aj vieme, že síce oni sa o to pokúšali, ale zlato vyrobiť je možné a nemusíme to teda nazývať nejako, že ezoterický alebo alchymia, stačí to nazvať pravým menom, že kvantová alebo tá jadrová fyzika, že reálne je zlato možné vyrobiť a experimentálne sa to už podarilo. A prečo to teda spomínam? Pomaličky nadväzujem aj k tým, budem nadväzovať k tým mitochondriám, pretože ako som aj v úvode povedal, poviem to aj teraz, že pre mňa osobne mitochondrie, hneď teda uvidíte, sa dajú v podstate prirovnať k zlatu v tomto ponímaní. Čiže zlato, niečo veľmi hodnotné, opakujem, zakiaľ teda nemáme nejaký strom, kde zlato rastie, tak každý z nás by bol asi vďačný, keby niekde našiel, povedzme, zlatý prsteň alebo zlatý šper, pretože teda má to tú hodnotu, je to ten uskladniteľ. Ale zároveň, ako som povedal, hneď vám to aj vysvetlím, že je čisto teoreticky, ale aj experimentálne možné zlato vyrobiť. Ale samozrejme je to veľmi náročná práca, čiže až tak sa to neoplatí. A naše mitochondrie teda sú ako zlato, alebo vieme to tak prirovnať, čiže majú tiež veľkú hodnotu. Mali by sme si ich preto vážiť, preto by ste ich mali aj vy chcieť spoznať, preto vám aj dnes o nich ešte niečo poviem. Zároveň vytvárajú, ako som povedal, energiu vo vás, aj vodu, tiež vám k tomu ešte niečo poviem. A zároveň podobne ako tá alchymia v tom zlate, tak vaše mitochondrie tiež dokážu sa povedzme tak trošku, že aj vyrábať, prerábať, meniť, nejakým spôsobom sa podľa toho, ako žijete, aký máte životný štýl, čo robíte, čo nerobíte, tak sa dokážu tak rôzne meniť. A zároveň dokážu možno aj tak trošku zlato reálne alebo fyzicky vytvárať
už možno niekoho prekvapí. Ale zároveň vás to možno aj zaujíma, aby ste si to tak trošku potom do hlavy vzali a uvedomili. A ako som teda povedal, to zlato je reálne možné vyrobiť. Ak niekto asi pozná zo školy chemickú, alebo teda periodickú tabuľku prvkov, tak zlato je v podstate 79. prvok, je v 10., teda v 11. skupine, pardon. A taký maličký základ, aby som vás samozrejme nenudil, čiže tu je nejaké vždy číslo pri tom chemickom prvku, u zlate je to 79, to je vlastne že protonové číslo a každý ten chemický prvok, preto sú tak usporiadané, že od 1 po 2, čiže má rozdielne to protonové číslo a bežne tam, že keď nejaké číslo, napríklad tých 79, tak to znamená, že 79 protónov, zvyčajne aj toľko isto neutrónov a potom elektróny, ak vám to niečo hovorí, ktoré akože obiehajú, laicky povedané, okolo toho jadra a sú v rovnakom množstve, čiže 79, aby to bolo, že plus minus vyvážené, protóny sú kladné, elektróny záporné. A tým, že zlato má 79, keď sa to začneme nejakým spôsobom rozoberať na tie jednotlivé orbitály, tak zistíme, že mu ostáva jeden valenčný elektrón. Keď sa napríklad pozrieme vedľa neho, čiže veľmi podobné, len je tam jedna maličká zmena, že tu máme platina 78 alebo ortuť 80. V podstate jediný rozdiel je v tom, že má o jeden protón menej, o jeden protón viacej a tým pádom aj elektrón menej, elektrón viacej. Tak vlastne ortuť má tým pádom 2 valenčné elektróny, má radikálne iné vlastnosti, je až v 12. skupine, kdežto platina, ten valenčný elektrón zmizol, čiže má tu 10. orbitálu úplne naplnenú a nemá žiadny valenčný elektrón, alebo teda nemá tam jeden samostatný elektrón. A prečo vám to hovorím, alebo dôvod je ten, že tým, že to zlato sa nachádza tu, má teda to číslo také, aké má, tak je naozaj ostáva v tej 11. orbitále jeden valenčný elektrón. To valenčný vlastne slovíčko je to ako keby taká posledná orbitála, on je tam jeden jediný sám, ktorý veľmi rýchlo obieha. Niečo ako posledná planéta v slnečnej sústave, ktorá je tam najďalej, kedy to bolo Pluto. Tým, že tam sám obieha, tak on dokáže povedzme z toho atomu vyskočiť, vrátiť sa naspäť, volá sa to, že ionizácia alebo excitácia. Neviem, či napríklad niekto o tom počul, je to taká známa vec, taký ten strapatý židovský chlapík menom Einstein, kedy si dostal Nobelovú cenu za fotoelektrický jav, čo v podstate v skratke hovorí o tom, že elektrón ako jediná častica zachytáva svetlo. Keď mám ten elektrón, napríklad ten valenčný elektrón a prichádza svetlo, tak on ho zachytí a potom sa tzv. Že excituje, že vyskočí hore, spadne dole. Vyskočí hore, spadne dole a to, čo sa deje na nejakej kvantovo-mechanickej úrovni je to, že ten elektrón teda zachytí to svetlo, on sa ako keby poskočí, že má viacej energie a buď sa dokáže utrhnúť, alebo jednoducho, že poskočí a spadne nazad a to svetlo vylúči ďalej. A zachytí to ďalší elektrón, vyskočí, spadne a ďalej. A u zlata, opakujem, je tam jeden tento elektrón, to je vlastne ten dôvod, prečo má také unikátne vlastnosti, tým, že je v tej 11. skupine je veľmi ďaleko. A zároveň tento elektrón spĺňa tiež takú zaujímavú požiadavku, že jeho absorpčné emisné spektrum je okolo 520 až 530 nanometrov, čiže zlatá farba, preto je zlaté. A v podstate, keď to zlato teda má takéto vlastnosti, a vy sa naň pozriete, a nikto sa na zlato nepozerá v tme, lebo by nič nevidel, pozerá sa v svetle, že to svetlo tam je, pretože je to viditeľné spektrum, ktoré stále máme, keď slnko svieti k dispozícii. A ten elektrón v tom zlate urobí toto. Skáče a vždy vyšle ten fotón v tej 520 nanometrovej farbe. A to je ten dôvod, prečo to zlato je zlaté, prečo je také úžasné, prečo ho vidíme tak zlato. Takže jeden jediný elektrón, že sa tam nachádza, má ten jeden jediný elektrón a ten elektrón, tým, že reaguje so svetlom ako jediná častica, tak mu vlastne dáva takéto unikátne vlastnosti. A v podstate, keď to teraz predstavíme, tak to zlato má naozaj tie vlastnosti, aké má. A je to aj skvelý uskladniteľ hodnoty pre nás veľa ľudí. Radi by sme ho vlastnili, povedzme, možno niekto aj kupuje niečo vlastní. A opakujem, ten jeden elektrón mu to umožnil. A keď si to teraz prevedieme, napríklad aj na naše mitochondrie, to si nemusíte vôbec všímať, to je taký komplikovaný obrážtek, ale je to niečo zvnútra našej mitochondrie. Keď si to tak rozoberieme trošku, a môžete si hneď všímať nejaké podobnosti, tak naše mitochondrie v podstate, je tam taký, že dýchací reťazec sa to volá odborne, že elektrónový transportný cyklus, elektrónový, čiže automaticky, že sú tam elektróny, čiže to isté, čo ten chemický prvok má nejaký elektrón, tak aj v našich mitochondriách neustále prebiehajú elektróny. Potom je tam niečo ako že protónová alebo nejaká chemiosmotická vec, kde sa teda protóny presúvajú, rôzne ďalšie veci, ale teda tá mitochondria, celý ten základ, že vy keď sa najete, jedlo vo vás sa rozloží na nejaké elektróny, protóny, fotóny, takisto aj svetlo, tie elektróny sa presúvajú vo veľmi vysokých rýchlostiach, takisto nejaké protóny, produkuje sa tam ATP, energia, niektoré veci. Tuto vidíte jadrový reaktor a dôvod, prečo to spomínam takto,
že to, čo som pred chvíľočkou vravel o tej alchymii a o tom, že zlato je možné vyrobiť, tak je to naozaj pravda, že vy keď si predstavíte, že máte ten chemický prvok, ja vám to môžeme takto vrátiť, tak už keby ste trošku že taký šibrikant, alebo ako by som to nazval, že výmyselník, ako kedysi boli teda tí alchymisti, tak si všimnete teda, že to je 79, 78, 80, že není tam až taký rozdiel, že čo keby som sa pokúsil vziať toto a niečo z neho tu, ten jeden protoník zobrať, tak vlastne z neho vznikne zlato. A je to pravda. Alebo platínu, keby som jeden pridal, tak tiež vznikne zlato. Alebo môžem vziať túto nejaké olovo, ktoré má o 3 viacej a tiež z neho dokážem vyprodukovať zlato, keď tie 3 protóny odoberiem. Akurát, že ten atóm je veľmi maličký, tie protóny sú ešte menšie, takže je to veľmi náročné na takúto technológiu, že ten protón tam odobrať, siahnuť do neho, ale tým, že tá veda je pokročila, tak my to naozaj už dnes dokážeme. Ak ste niekedy počuli o urýchlovačoch častíc, čo asi každý počul, napríklad v CERNe taký známy, tak reálne to také tam veľmi rýchlo urýchlia, či už protóny alebo nejaké elektróny, tak dokážu nabrať obrovskú rýchlosť. A keď čisto teoreticky to ste schopní veľmi zrýchliť, že nejakú tú časticu, čo v tom urýchlovači sa deje, podľa tej rovnice, že E sa rovná mc na druhu, tak vlastne čím to blíži, alebo tá rýchlosť, to C sa zvyšuje, tak vzrastá tzv. Jeho hmotnosť, čo je v podstate kinetická energia. A teda, keď do niečoho vrazíte veľmi rýchlo, tak viete, že to dokážete rozbiť, zničiť. A keď trafíte presne ten protón, tak reálne ste schopní toho, kde je 80, ho trafiť a vystreliť von a vyprodukovať zlato, čo sa teda aj podarilo. Ale práve je to veľmi náročné a dá sa to ale v tých urýchlovačoch častíc. Ale potrebujete na to tú prvú vec, že mať samozrejme nejaký urýchlovač, čo asi doma v obývačke nikto nespraví, keďže není to ani lacná vec, ani jednoduchá vec. Potom samozrejme nejaký ten prvok, či už vľavo alebo vpravo od neho, ktorý chcem konvertovať. Jednoduchšie je zobrať si nejaký ťažší prvok, pretože ten protón ľahšie vyrazím, ako ho tam pridám. To je v podstate nemožné, alebo to je takmer nemožné. A keď už teda tú časticu v tom urýchlovači nejako rozbehnem, povedzme, že tam umiestním napríklad nejaké olovo, ktoré sa teda aj fyzicky podarilo konvertovať na zlato, tak potom to ešte potrebujem aj trafiť. Lebo vieme, že tie častice sú veľmi maličké, takže keď to na takom obrovskom okruhu, ako má CERN, urýchlim, tak je veľmi náročné zasiahnuť takú malú vec, ako je protón, jadro atómu. Ale keď to napríklad trošku pri konci spomalím, to napríklad často používajú v jadrových reaktoroch vodu. Tu vidíte vlastne jadrový reaktor, to je vo vode. Tam obiehajú obrovskou rýchlosťou neutróny, ktoré sa zrážajú a produkujú svetlo. Tak keď máte vodu a niečo do nej strelíte, tak voda má unikátne vlastnosti v tom, že keď ste napríklad ako deti, alebo my ako deti sme to často robili, že dám si tam nohu a pozriem sa na ňu, tak sa mi zdá, že je oddelená od tela, pretože vyzerá inak. A dôvod je ten, že svetlo sa láme vo vode. Pretože sa spomalilo, a teda ho vidíme trošku inak, tým, že sa spomalilo, tak sa zalomilo. A to je vlastne aj dôvod, prečo v tých reaktoroch práve používajú vodu, pretože reálne vieme, že voda je veľmi štruktúrovaná, veľmi hustá, veľmi dobre spomaluje svetlo, takisto častice. A tým, že je hustá, tak tie prvky sú veľmi blízko. A keď do nej niečo veľmi rýchle strelím, tak to samozrejme zaprvé spomalím, čiže to dokážem lepšie zamerať. A tým, že je hustá tá voda štruktúrovaná, tak dokážem tých častíc veľa zasiahnuť. To je niečo, čo si každý môžete si to prípadne aj skúšať predstavať v hlave, že keď vo vzduchu mácham rukou, tak viem, že tam skoro nič nie je, tam málo častíc, ale keď vo vode máchnem rukou, tak ide to ťažšie, pretože tam viacej častíc. A keď mám tú časticu urýchlenú, dám ju potom na konci do vody, tak to spomalím a dokážem niečo zasiahnuť, trafiť. A toto sa teda fyzicky podarilo. Takýmto spôsobom myslím, že okolo v 2015 až 2018 v danom teda urýchlovači častíc nejakých 29 pikogramov zlata vyprodukovali z olova, čo teda není bohvie čo, takže to, čo do toho investovali, sa im to moc nevrátilo, ale teda potvrdili, že je to možné spraviť, že to už je samo o sebe také úžasné. A ešte keby som na to mal nejako prirovnať, tak ja som pár rokov dozadu videl od Kitsoma, toho youtubera, si ho poznáte, video, kde prirovnával, to bolo myslím hacknutie bitcoinu, on to tam nejako z tých amerických štúdií vypočítaval, alebo teda len prerozprával, že keď sa napríklad niekto by pokúšal hacknúť bitcoin, čo tiež taká častá vec ľudí, ktorí sa bitcoinu nevenujú, že však ti to niekto hackne, ukradne ti kľúče a neviem čo, tak ako je to možné, pravdepodobnosť nie je to, ale že keby vzal nejaký veľmi dobrý počítač, on to nazval, že Google počítač a myslím, že po celej Zemeguli by rozmiestnil tie počítače, ktoré by súčasne pracovali a zároveň by tými Zemegulami plnými počítačov naplnil celý vesmír a všetky by súčasne pracovali na hacknutí bitcoinu, tak plus minus by to trvalo niekoľko biliónov rokov, aby sa ten bitcoin hacknul, takže je to možné, ale je to veľmi náročné a niečo podobné aj so zlatom, že je to možné spraviť fyzicky, technologicky a sa to potvrdilo, ale asi žiadny investor do toho nepôjde investovať, keď myslím, že na 1 gram zlata by to trvalo asi toľko, ako je vek vesmíru doteraz. Takže moc by si už toho potom neužil z toho majetku. No a keď to teraz prekonvertujeme na vaše mitochondrie, ktoré, ako som povedal, že sú veľmi podobné zlatu,
a dali by sa k tomuto prirovnať, tak opakujem, vaše mitochondrie produkujú energiu. Okrem toho robia napríklad aj to, že produkujú vodu. To som spomenul len tak zbežne, teraz to teda schválne tak prizvukujem, pretože viem, že laici, alebo teda ľudia, ktorí sa tomuto nejako nevenujú, tak to možno nevedeli, či vo vás neustále vzniká voda. Čiže dôvod, prečo živočichy močia, pretože tú vodu potom vracia rastlinkám, oni to vezmú a produkujú z toho jedlo. Čiže tie mitochondrie majú v sebe elektróny, ktoré veľmi vysokou rýchlosťou prúdia. Neustále vo vás, tých mitochondrií máme trilióny v tele. Odborne sa potom jedná to taký termín, že zero sum game, že vy sa v podstate narodíte s nejakým, nazvime to laicky, že množstvom alebo nejakou kapacitou tých mitochondrií, ale počas svojho života, od momentu, kedy sa narodíte až dokedy umriete, svojimi rozhodnutiami, či už vedomými alebo nevedomými, ako žijete, tak ovplyvňujete to, kde sa tie mitochondrie sústredia, či sa presúvajú v tele, či sú zdravé, či sú choré, či sa vedia recyklovať, opraviť, alebo sú proste tak ako nejaký obezný človek, že len si sadnú a nič nerobia, že sú lenivé, či my to dokážeme ovplyvňovať a produkujú teda tú vodu, produkujú tzv. Deuteria zbalenú vodu, čo je veľmi špeciálna voda, je viacej štrukturovaná, má iný refrakčný index, inak láme svetlo, čo je veľmi dôležité, pretože keď do nej strelíte nejakú časticu, tak ju dokáže lepšie spomaliť a lepšie zachytiť. Takže tam teda nejaký ten protonový gradient, či niečo takéto robia. A než poviem k tomuto, tak ešte na záver tá mitochondria teda produkuje vodu, produkuje energiu, ale tým, že je tam ten elektronový transportný cyklus, tak teraz chcem možno tiež, aby ste na chvíľku zavreli oči alebo premýšľali nad tým, čo vám idem povedať, že my tiež z fyziky vieme, že keď teda v tom urýchlovači častíc, tú časticu urýchlujeme, tak naozaj tu dávame obrovské množstvo energie a keď ona nabúra, tak je veľmi mocná, že dokáže reálne rozbiť ten protón, rozbiť stenu a tak ďalej. Ale je to veľmi náročné naozaj taký urýchlovač mať. Keby sme chceli ešte rýchlejšie, tak musíme mať urýchlovač, ktorý by bol väčší ako slnečná sústava, čo už možné nie je. Takže my z fyziky poznáme také pravidlo, elektromagnetizmus, čiže nejaká taká sila. A táto sila elektromagnetická, ktorá je v podstate tá hlavná zo 4 síl vo vesmíre, tak ona má také dve úžasné vlastnosti, že má nekonečnú oblasť pôsobenia. To znamená, že keď mám takýto malý bod a tuto mám nejakú elektromagnetickú silu, tak tam je. Vieme to zmeriať, ukázať. A keď to takto od seba tie dva body rozdelím, nejaký protón, elektrón, na nekonečnú vzdialenosť, povedzme na začiatok vesmíra, na koniec, tak tá elektromagnetická sila medzi nimi je stále, taktiež to dokážeme zmeriať, ale slabne. Ale stále tam je. A potom tá druhá úžasná vlastnosť na tejto elektromagnetickej sile je to, že čím je ten rozmer menší, tak elektromagnetická sila vzrastá na sile. A to je niečo, čo si dokáže každý predstaviť. Magnetík, pustím ho na zem, gravitácia ho stiahne, túto dám chladničku, 5 cm od neho zrazu gravitácia nejestvuje. Tá sila je enormná a to je len magnet. A keď si predstavíte, že vaše mitochondrie sú o mnoho menšie ako 5 cm, bavíme sa tu o nanometroch, o atometroch alebo nejakých úplne malých rozmeroch a zároveň vieme, že v tej mitochondrii ten elektrónový transportný cyklus ide obrovskou rýchlosťou. Mimochodom sú tam také, že volá sa to ATP syntáza, také motory, cez ktoré prúdia protóny a ten motor, jeden jediný motor rotuje rýchlosťou 9000 otáčok za minútu. Takú rýchlosť má bežné auto s spaľovacím motorom a vy máte tých mitochondrií motorov v tele, kedy som to počítal, boli to triliardy, obrovské číslo. A toto sa vlastne neustále deje, len taká maličkosť a vďaka tomu žijete, sedíte a robíte veci, ktoré robíte. Čiže tie častice, ktoré v nás sú, ktoré tam neustále prúdia, sú enormne rýchle, je ich tam strašne veľa, aj tých mitochondrií je strašne veľa, ale tá hlavná vec, ktorú chcem, aby ste si predstavili a na sekundu nad ňou popremýšľali, že tá mitochondria je veľmi maličká a tá elektromagnetická sila, ktorá tam je, tu je nejaký elektrón mínus, protón plus, medzi nimi je elektromagnetická sila, tak tým, že je veľmi malá, tak tá sila vzrastá exponenciálne. A konkrétne je to 10 na 38, o toľko je silnejšia elektromagnetická sila ako gravitácia. To číslo je strašne vysoké, neviem to vysloviť, ako to konkrétne sa volá. A teraz, keď si to v hlave predstavíte, jedna mitochondria veľmi malička, ako obrovskou rýchlosťou sa ten motor točí, cez ktorý prúdia protóny, takisto elektróny, tak začnete si uvedomovať, že tá mitochondria je veľmi úžasná baktéria, ktorá naozaj, v podstate ja to tak aj často hovorím, a podľa štúdií sa to ukazuje, že pripomína jadrový reaktor. Takisto existujú štúdie, ktoré teda reálne počítajú, to je veľmi jednoduchý výpočet, že jedna jediná mitochondria, tým, že ten elektrón cez ňu prechádza a ona má niekoľko mikrometrov hrubú membránu, tak viete vypočítať, keď je tam kladený nejaký odpor, že na tej jednej mitochondrie vznikne elektrický potenciál 30 miliónov voltov na meter, čo je presne sila, keď udrie belesť do zeme. Zaujímavá vec, pritom týchto mitochondrií máme v tele trilióny, ako som povedal. A keď je tá mitochondria zdravá, keď toto funguje, tak opakujem, vy máte v sebe
jadrový reaktor, ale nemáte ho jeden, máte ich triliardy, ktoré majú takú obrovskú silu, že vy keď ste schopní tie mitochondrie živiť, alebo teda poskytovať im to, aby pracovali, tak oni za vás dokážu nielen produkovať tú energiu, nielen produkovať vodu, ale robiť úplne všetko, čo potrebujete. To znamená produkovať vo vás nejaké chemické prvky, ktoré vaše telo momentálne potrebuje, nejaké horčík, draslík, proste veci, ktoré vaše telo akútne potrebuje v tej bunke, tak ona to je schopná vyprodukovať, ale musí fungovať správne. To je ten dôvod, prečo vy keď ste, alebo my to tak voláme teda, že mitochondria, že človek, ktorý sa venuje mitochondriám, stará sa o tie mitochondrie, robí to, čo im pomáha, tak reálne jednak výkonný, cíti sa dobre, energia je lepšia, potom následne zdravie je lepšie a následne sa môže aj tie financie samozrejme lepšie užiť a dokáže v podstate teda robiť to, čo som aj na začiatku povedal, že akékoľvek hodnoty v živote máme, každý ich máme inakšie, tak dokáže ich potom naplňať, pretože keď je splnená tá nejaká finančná stránka, zdravotná stránka, či tie mitochondrie pracujú, tak až vtedy dokážem tú pyramídu, či tie nejaké ďalšie hodnoty, hodnotové priečky naplňať. A toto je veľmi názorné, samozrejme tých vecí je viacej, aby ste reálne aj videli. Toto sú veci, ktoré som pár rokov dozadu čítal, tých štúdí bolo viacej, toto bolo robené ešte v armáde, potom tam bol Kiyosaki, myslím, v Koreji taká štúdia so semenami potočnice, boli tam rôzne ďalšie veci, nechcem presne tie mená, keď si to na 100% nepamätám hovoriť, ale kde sa naozaj ukázalo experimentálne, že povedzme sliepky krmili nejakou potravou, kde reálne merali, že koľko má síry, koľko má vápnika a tak ďalej. Potom merali ich vajíčka, zistili, že v tých vajíčkach sa nachádzalo viacej chemických prvkov, ktoré tam byť nemali. To isté robili s rôznymi semenami, s rôznymi inými vecami. A teda nejakým spôsobom to bolo už v minulosti ukázané, hoci sa o tých veciach až toľko nevie, že naše telo reálne je schopné si aj chemické prvky produkovať, aj keď nikto vtedy nevedel ako. Dnes teda dokážeme usúdiť, že vďaka jadrovej fyzike, pretože tie mitochondrie reálne pracujú na takejto úrovni a majú veľmi enormnú elektromagnetickú silu. A vy keď sa staráte o svoje mitochondrie, to znamená, že ste svojím spôsobom tak trošku mitochondriaci aj bitcoinery, čiže bitcoin maximalista, mitochondriak maximalista, tak dokážete vo vašom ľudskom tele naozaj siahnuť do, nechcem povedať, že byť nejaký nesmrteľný, pretože to nie je pravda, ale to je to, čo sa hovorí, že využiť svoj potenciál naplno. Pretože každý sme sa narodili inak, máme nejaké problémy a tak ďalej, ale keď naozaj to zdravie nepracuje, keď tie mitochondrie neživíme tak, ako by sme mali, tak na ten potenciál, na túto silu toho jadrového reaktora nikdy nedokážeme úplne siahnuť. A to je veľmi dôležité. To by sa každý človek mal snažiť, pretože to je v podstate aj cieľom. Byť zdravý, byť výkonný, byť zabezpečený nejakým spôsobom, či nejaká finančná zdravotná gramotnosť a potom môže robiť čokoľvek ho baví, čokoľvek mu dáva v tomto živote nejaký cieľ alebo to nejaké svoje poslanie. To sú veľmi rýchlo nejaké také jednoduché kroky, ktoré často to ukazujem, čiže tí, ktorí sa problematike venujete, tak je vám to asi známe, tí, ktorí nie, tak si to viete odfotiť, prečítať alebo potom, keď tak vieme prednášku samozrejme niekomu zaslať, že už len tieto jednoduché veci vám naozaj pomáhajú tie mitochondrie udržiavať. A dôvod je veľmi jednoduchý, že keď je schválne znázornená mitochondria s nejakými hodinkami, ktoré sú v očiach, pretože aj vaše telo, keď vníma prirodzené svetlo, slnečné svetlo, bohaté na UV zložku, červenú zložku a následne nevníma umelé svetlo zlú časť dňa, ako je obzvlášť večer, funguje cirkadiálny rytmus, tie mitochondrie sú schopné sa obnovovať, zahubovať, živiť, vyrastú nové, to sa deje na dennej báze. Takisto je tam niečo so stravou, kvalitný spánok, každý pozná, radiácia, tiež téma samostatná, ktorá by sa dala rozoberať. To sú všetko veci, ktoré na naše mitochondrie vplývajú a keď sa o ne staráme dobre, že keď robíme nejaké základné veci konzistentne, tak naozaj tie mitochondrie začnú pracovať lepšie a my v podstate sme schopní teda tú svoju nejakú zdravotnú hodnotu alebo teda nejaký zdravotný uschovávateľ hodnoty naplňať, maximalizovať a v tom prípade je to podobné za mňa osobne ako s tým bitcoinom, že každý by bol asi rád, keby ho nakúpil niekoľko ešte, keď bol za cenu pice možno, tak by si to až tak dobre doma niekde v trezoríku schovával. A to isté aj s tými mitochondriami, že my keď sa o nich staráme, dokážeme ich teda držať v tej plnej funkčnosti, tak v podstate máme ako keby nejaké svoje zásoby, že dokážeme si z toho trezora vytiahnuť a tá mitochondria pre mňa produkuje tú energiu, vyprodukuje pre mňa vodu, udržiava ma čulého, bdelého a dokonca, ako ste videli, dokáže produkovať svojím spôsobom aj niektoré iné veci, ktoré bežne nie sú až tak počuteľné z médií hlavne, ale na základe jadrovej fyziky vieme, že je to možné a takisto sú to aj nejaké experimenty, ktoré to v podstate svojím spôsobom potvrdili. Takže to bolo len tak veľmi v rýchlosti, už tu len nejaké slajdiky na záver, myslím, prejdem. Len taká pikoška, to tiež často ukazujem, to z nejakej americkej stránky stiahnuté. Tu keby niekoho zaujímalo, či už o mne, o mojej práci, o tých knižkách, tak viete si potom pozrieť. A takisto vlastne aj máme potom aj samostatnú firmu, ktorá nenáhodou mala názov, teda mitochondriak, značka, nejaké produkty na doplňanie červeného svetla. Taktiež veľmi dôležitá téma, pretože červené svetlo je vždy v slnku
zastúpené zhruba v 50% pomere, kdežto v interiéri, keď ste za oknami, tak tam nie je žiadne, pretože žiarovky ho neprodukujú. A naše mitochondrie vďaka nemu lepšie rotujú, majú lepší jadrový reaktor, produkujú viacej vody a robia všetky tie úžasné vecičky. To je asi všetko. Som to tak skrátke povedať, keby samozrejme mal niekto nejaké otázky, tak niekde ma tam nájdete v stánku alebo kdekoľvek inde, tak môžeme sa prípadne porozprávať a snáď vám to niečo dalo a niečo si z toho možno aj odnesiete. Ideme rovno? Neviem, asi čas na nejakú otázku už není, takže môžeme kľudne. Do toho, jo, pardon, můžu se jenom zeptat, pochopil jsem to správně, že tvrdíte, že mitochondrie jsou schopné produkovat hořčík? Áno, pochopil ste to správne. A můžu se zeptat, na jaké studii je tohle jako založený, že mitochondrie, že jako prvek reálně je schopná produkovat prvek? Napríklad na týchto, ktoré tu sú. Sú to experimentálne veci z minulosti, ktoré vtedy ešte bola trošku iná veda, ale keď si to prečítate celé, tak tam boli nejaké záznamy o tom. Ako vravím, veda bola trošku iná, takže nikto to reálne nedokáže ani dnes zmeriať, že presne čo sa deje na tej atomovej úrovni, ale zmeralo sa bez toho, aby sa tam horčík dodal a meralo sa po nejakom čase a našli ho tam viacej, na základe čoho usúdili, že keď napríklad tá sliepočka alebo nejaké to semeno rastliny bolo povedzme chované alebo živené na prírodzených podmienkach, napríklad vonku, v tráve, tak ako to má byť, versus niekde v interiéri, tak tie vonku z nejakého dôvodu mali tých prvkov chemických viacej, ako im ich dodali. Takže oni usúdili nepriamo, či nevravím, že to bola priama vec, ale usúdili, že museli nejakým spôsobom ten chemický prvok získať a teda predpokladajú, že mali byť schopné ho nejakým spôsobom produkovať. A potvrdilo sa to teda na tých experimentoch, že takýmto spôsobom. Já tomu nerozumím stále, ale nebudu se hádat. Jako nedává mi to absolutně smysl a nebudu se hádat. Je to na diskusiu, samozrejme. Secure your PTC Prague 2026 ticket at the lowest possible price now.